že to tam prestala, ako to vnímam teraz. Počiatočná predstava, tým, že som vedel, do čoho idem a vedel som, do akej krajiny idem a v akom štádiu sa táto krajina nachádzala a táto podnikateľská sféra, aká je, čiže som nemal nejaké veľké oči. A snažil som sa minimalizovať rizika, to znamená, že tento priestor je môj a robím si sám. To znamená, že nemám zamestnancov, pretože by som si ich nemohol dovoliť, jednoducho ten obrat nie je taký, aby som si ho mohol dovoliť, čiže všetko... Nie je všetko zlato, čo sa blíži, vidíte krásnu kaviareň, ale môj osobný čas je preč. Takže tá predstava sa zmenila? Nie, nepovedal by som, že sa zmenila. Je to, ako čakal som s tým. Čakal som možno, že trošku lepšie, ale to sa nedá dopredu nejaký plán robiť, či vám tí ľudia prídu. Biznis plán môžete robiť, keď máte nejaký iný typ biznisu, kde vieš presne nakalkulovať, že koľko ti príde ľudí, koľko môžeš nakúpiť, koľko, ale pri kaviarni a pri gastronomii, či tí ľudia prídu, či dneska slnko svieti, alebo zajtra bude pršať, alebo bude sneh, to my nevieme. Či zajtra idú na chatu, alebo sobota bude prázdno, to my nevieme odhadnúť. Môžeš len teoreticky približne vedieť, ale presne to nemáš nikdy.